Nádherné scenérie Levočských vrchov s Vysokými Tatrami v pozadí či Spišským hradom, ale aj ideálne slnečné počasie sprevádzali minulý víkend preteky v lyžiarskom bežeckom areáli na krúžku nad Levočou, kde sa konalo druhé kolo slovenského pohára v behu na lyžiach. Od najmladších žiačikov až po veteránske kategórie, zároveň tieto preteky sú nominačnými pretekmi pre starší dorast na Európsky zimný festival mládeže v Taliansku a na majstrovstvá sveta juniorov v Norsku. Škrt cez rozpočet urobilo organizátorom prudké oteplenie od stredy do piatka, ktoré doslova ničilo preparované a upravované bežecké trate na krúžku. Mobilizovali sme všetky sily, na trate sme navozili 40 nakladiakov snehu a mali sme tu 20 chlapov s lopatami, dobrovoľníkov plus členov Levočanových centrum, rôznych kamarátov, priateľov. Bez ich pomoci by tieto preteky neboli určite organizované. Preteky otvárali najmladšie kategórie žiakov a žiačok. Najúspešnejším z domácich športovcov bol Martin Lesňák z EŠKP Levoča a na bedni stála aj jeho tímová kolegyňa. Ako sa ti bežalo dneska? Výborne, podmienky boli super. Treba obdivovať tých ľudí a pekne to tu vyzerá. Ja som to ani ráno veľmi nespoznal, že ako to vyzeralo. Ako sa ti dneska bežalo? Celkom dobre, zbehlo to celkom rýchlo. Tá trať, nečakala som to. Možno cieľová rovinka, to som nešiel najlepšie, ale inak v pohode, dalo sa. Tak nakoniec to dobre urobili a sneh bol taký celkom zľadovateľý, takže to išlo rýchlo. A celkovo dobré podmienky, aj teplota, všetko. Čo hovoríš na dnešné preteky? No, išlo sa mi do kopca trošku zle, ale ináč podmienky, všetko dobré. Po žiakoch nasledovali kategórie junioriek a juniorov a pre tých starších to boli aj kvalifikačné preteky na zimnú olympiádu mládeže. Už istými účastníkmi blížiacich sa majstrovstiev sveta juniorov v Norsku sú Andrej Renda a Mariana Klementová, sestra aktuálnej účastníčky olympijských hier v Pekingu, narodenej v Levoči, Barbory Klementovej. V podstate ja som si tu došiel v rámci prípravy na majstrovstvo sveta do 23 rokov, ktoré mám isté. Trate boli dobré. Je to také zase iný štýl, ako máme na niektorých iných podujatiach, takže boli také tiahle kopce, viac ťažšie trate, čo sa týka toho, že moc sa nedalo oddychovať, keďže boli tiahle tie trate, málo zjazdov, ale ako organizácia parádna, trate super, takže som spokojný. Ja som spokojná s dnešnými pretekmi, super preteky aj trate, ale mala som takú menšiu krízu. Čiže by tej krízy, asi by to bolo prvé miesto. Myslím, že hej. Prezrate, vy máte ešte niekoho dnes na olympiáde. Áno, mám svoju sestru, Barboru Klementovú, ktorá je na olympiáde a pretekala vlastne na šprinte a na distance 10 kilometrov. Je pre vás istou motiváciou, sestra, že ísť aj vám sa podarí raz, možno 4 roky na olympiádu? No určite, ja som na ňu strašne pyšná, hlavne teda ako zabehla ten šprint a chcela by som byť určite v nejakých smeroch tak ako ona. Ako poslední si zapretekali aj účastníci v kategóriách veteránov. Celkovo sa preteku zúčastnilo 206 športovcov, no prihlásených bolo o čosi viac. Nebyť pandemickej situácie, počet prihlásených mohol atakovať aj 3, možno i 400 účastníkov. Súťažilo sa na tratiach rôznych dištancií od 1 kilometra až po desiatku. Pretekárska trať bola situovaná do úsekov, ktoré boli najviac chránené pred úbytkom snehu a vďaka enormnej snahe organizátorov pripravené pre takýto významný pretek. Keď som po minulé dni počúval telefonáty rôznych trenérov a šéfov klubov o tom, že jednoducho za 2 dní sa im všade roztopil sneh, ostal prakticky sneh iba na Štrbskom plese, možno v ďalšej časti Slovenska, ale naozaj tie športové kluby naozaj sa pýtali, že či naozaj máte sneh a čo tu všetko dokážete urobiť. Veľké poďakovanie, samozrejme uvedomujeme si dosť veľký handicap zázemia tohto strediska. To naozaj stredisko má už veľmi dobré parametre, čo sa týka trati, ale to zázemie ešte nie je tak dobudované. Ale ja verím, že športová verejnosť to vnímala a bralo to naozaj tak, že prioritne naozaj je teraz vybrať stredisko, kde je sneh a kde sa môže súťažiť a to ostatné naozaj si každý odmyslí. Na pretekoch nechýbali ani zástupcovia Zväzu slovenského lyžovania, ktorí neskrývali spokojnosť s prípravou a priebehom víkendového podujatia na krúžku. Preteky boli nádherne pripravené a ešte nám aj prialo počasie, takže výborne.
a účasť je teda veľmi chválihodná, nakoľko je to tzv. Prvý pretek pohára Zväzu slovenského lyžovania, tak si myslím, že je to úžasné. My potrebujeme, aby všetky tie deti, ktoré proste aj teraz po tej korone, aby to proste začalo všetko športovať. Zimné športy sú nádherné v tom, že sú vonku na čerstvom vzduchu. Sneh tohto roku nám praje, takže ja si myslím, že tuto vidno aj práve na tom počte štartujúcich, že tá mládež má záujem o tie športy. Som tu prvýkrát v Levoči a musím povedať, že nádherné prostredie. Klobúk dole aj organizátorom, keď som sa dozvedel vlastne, koľko Tatroviek sa museli navoziť snehu tým, že tu nie je zasnežovanie. Fakt veľká vďaka organizátorom a počasie vyšlo nádherne, čiže ja si myslím, že za mňa vynikajúce. Ja si myslím, že fantastické preteky. Každý sme sa tešili, kedy konečne sa otvorí zimná sezóna, aby sme mohli aj deťom umožniť športovať. Taktiež sa teším, že tu na krúžku vytvoril sa takýto krásny areál, že napreduje z roka na rok, pribúdajú veci, ktoré skrášlia, alebo aj v rámci infraštruktúry zase posunú to bežecké lyžovanie ďalej. Ocenenia si víťazi niektorých kategórií preberali z rúk europoslankyne Miriam Lexman a jej manžela prešovského župana Milana Majerského. Myslím si, že má to nádej, ale určite tu treba ešte dobudovať nejakú infraštruktúru, ale za športom človek vždy príde do takéhoto krásneho prostredia. Počula som o tom, viem celú históriu, ako sa to tu budovalo a som veľmi rada, že také niečo tu vzniklo. Mňa teší, že títo ľudia, ktorí stoja za týmto areálom, majú veľké plány. A Prešovský samosprávny kraj im samozrejme chce pomôcť. Dôležité je v prvom rade určite infraštruktúra, tá, ktorá je priľahla, to znamená cesty. Tie sa snažíme dať do takej podoby a kvality, aby motoristi tu mohli prísť po kvalitných a dobrých cestách. A v druhom rade je potrebná infraštruktúra samotného vybavenia trati a toho, čo je pri nich. Takže Prešovský samosprávny kraj určite bude nápomocný. A čo sa týka dnešných pretekov, určite chcem poďakovať ľuďom, všetkým ľuďom, ktorí stáli za tým, aby pripravili do kvalitnej podoby tráti tak, aby preteky slovenského pohára sa mohli uskutočniť. Detailnú výsledkovú listinu aj s časmi nájdete na webovej stránke organizátorov pretekov Nordic Centra Levoča a klubu biatlonu a triatlonu Spiš a samozrejme aj Zväzu slovenského lyžovania. Slávnostné oceňovanie víťazov si môžete pozrieť v samostatnom bloku na našom YouTube kanále Televízie Levoča. Vzhľadom na veľké množstvo zaujímavého materiálu z týchto pretekov sa im budeme venovať aj v našom nasledujúcom vysielaní. Pohľadmi na Levočské vrchy sa s vami pre dnešok zo 7. vydania Levočského týždenníka lúčime. S jeho ďalšou premiérou prídeme v útorok v deň s magickým dvojkovým dátumom 22.2.2022. No a dovtedy si užívajte možno už záver aktuálnej zimy.